Tak to vyzerá outfit dnešku. Prečo vyzerá, keby som mala bub? Ja viem, že to je teraz trendy, ale do tohto ma nezahrnúť. Ja mám cecky na topánkach. Ja sa mi zahľadím pamäť ešte predtým, jak sa vôbec dostaneme do Viedne. Diabol nosí právo, kámo. Nechcete ma? Chodneme. Wow. Zase sme poslední ľudia. Sme za kontrolou. Z nejakého dôvodu som ja jediná v tretej skupine, ostatní sú štyrky. No nič, idem sama. Je tu fajn priestor, aj sedačky sú kinda pohodlné. Páči sa mi to s outfitom, táto farba. Guys, mali sme šťastie, lebo z ničoho nič nám proste zrušili batožiny. Sme mohli mať dve pri sebe a zrazu, že iba jednu sme mohli mať. A my sme našťastie dali dve do pobalubia. Ja som chcela jednu nabíjačku. Táto spoločnosť nám vždy dala vodu a Mozartové koule. Uí. Prežili sme. O týchto mojich ksichtoch sa radšej baviť nebudeme. Zaujímavé. Tu sme sa z letiska nejakú hodinku, keďže boli kolóny, prepravovali do hotelu, kde sme si odložili batožiny a potom sme chodili. Writing in the margins of my mind all day, sipping herbal in the morning just to feel okay. Had a dream I was water just flowing through space till I landed on the record that my grandma. Žrádlo. Akože tak medzi nami samé zaujímavé záchody tam mali. To sa rímovalo, čo ti dáva. Si by som mala zvážiť byť básnikom. Let the silence explain. I don't need much just a book in the brain. Used to chase things that were run from me. Now I sit still, let the peace come free. Paint a verse in the sky with a loose. Ďalšie pozy musia byť. Got a breeze in my chest and a thought run fade. I don't rush, I don't race, I just float on three. Got a vibe in my soul, got a life on. Tohto zábery fakt nemám, keďže sme po pár minútach odišli. 5 euro, 10. I don't stress, I don't fold, I just lean no facts. If the sun don't shine, I'ma still bounce back. Interesting, ale kríže ma bolia. Got a hoodie and some headphones, walking with truths. Ain't no answers in the feed, just noise and flex. But I found God once in the vinyl set. Talk slow. Konečne som sa odvážila natočiť niečo z metra, aby ste mali zábery, chápeme sa. Takže tuto to máte. Hotelík. To bolo crazy, keďže tam strašne kradlo a zároveň vás to hociký mohlo skřípnúť medzi dverami, takže na to sme si museli dávať, že bacha. Ajo. Idem si dať, že v baňu, sem si pacnem počítač, ale akože mne sa strašne páči táto izba. Špeci vibík, túto izbu si že užijem. 2 plátky šunky za 2 eurá. Sa bude dobre spať, ale ja budem mať výhľad na toto. Budem spať s otvoreným oknom, ale čo keď sa na mňa že vysere holub? Tu sa niečo deje. Ja som niečo urvela skoro. Rino, ďalší deň. Pozičky zrkadlové. Ja úplne milujem tieto hotelové raňajočky. Čokoláda. To je hrozné. Krásny bordel. Estetikuš zábery, kde sa češujem, musia byť samozrejme. Inak to ani nešlo. To je najviac originálne heslo. Kámo, normálne počítajte, koľkokrát si prehrabnem tie vlasy. Videli sme zlodejky. Ľudia, som prišla na taký poznatok, že keby sa chcem ráno že vychrchleť, tak nestačí si dať že francúzštinu. Garçon.
Páči sa mi, že tie závesy sú ladené s tou tapetou. Strašne veľa miestností tu je, ale že strašne veľa. Máme polhoďku a ja si preperu budiska. Hajzlové experience. Pokračovanie budisko. Nechápem, prečo si to nejako lepšie nezakryli. Kamomi, že si dáme burger a že burger je iba pre študentov vo Francúzsku. BTV objednali sme si úplne istý burger, ale nie ten študentský, ale akože rovnaký. S tým, že stál rovnakú cenu, len nemal mať hranolky ani pitie, ale typek nám aj tak dal hranolky aj pitie. Našli sme vodu a všetci prosím. Sur la mer, le soleil va paraître, boum, l'astre du jour fait boum. Ako zaujímavá palacinka. BTV toto stalo skoro 8 €. Takto nejak vyzeral metro v pracovný deň. Dneska sme vyrážali 8:15 a vrátili sme sa o 7:30, ale zajtra vyrážame o 8:15 a máme sa vrátiť až o 8:30. A metro som nenatáčala ešte aj z toho dôvodu, že sa tam strašne kradne. Sprievodkyňa nás už od začiatku strašila, dokonca nám povedala, že raz nejaké dievčatko malo ruku v jej kabelke. Proste kód 6767. Ďakujem. Ako neviem, či to vôbec na niečo pomáha, ale však pre dobrý pocit. A keď som videla, že nechali tu tých 5 €, tak myslím si, že je to safe. A ešte taká ďalšia vec. Beriem si hranolky, čo mi ostali a budem ich žrať v tej vani. Eiffelovka vždy takto bliká o 1 ráno a ja som to chcela vidieť, tak som podľa mozgu, nech sa zobudí. A sa zobudil. To je proste vidno ľudia. A áno, ja som si predtým cez deň vôbec nevšimla, že máme výhľad na Eiffelovku. Zistila som to až v noci. OK. To sú námornícke dvere. Bože môj. S otcom sme ostali do obeda na izbe a potom sme sa taxíkom chceli prepraviť za skupinou. No lenže žiadny tak trochu nechcel ísť. Uvidíme, či dojde nejaký. Dnes došiel, keď sme si priplatili a musela som sa s ním dorozumievať cez prekladač, ale bolo to vtipné. Ak by ste pri každom exponáte chceli stráviť aspoň 30 sekúnd, museli by ste tam byť 3 mesiace. A to je myslené 24/7. Ja si natáčam iba stropy. Čo keď si dám takú koziu briadku na sebe? Aké dvere? Kámo, to čo je? Mám proste solo výlet, kámo. Nevieme, kde sme zase. Ale je to cool. This is interesting. Kámo, ja nemôžem hovoriť po anglicky, lebo oni mi rozumejú. Potom zniem ak debil. Crazy, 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 crazy. Idem šurať brumíka, bráško. Áno, ľudia, ten brumík bol nejaký roztrasený a vypadol mi na zem. Ja vám to ukážem. Také porádne zrkadlo, kámo, také. Bombové namakané.
Radšej ešte niekam, tak hádam sa uvidíme ešte niekde a hádam tu nebudem spať. No nič, nedostala som priestor na posedenie. Walking simulator. Chodiaci simulátor, bráško. Staroby a bolesti kolien som nešla na výhľadku a setkala som si a pozorovala pekelný kruháč. Asi som ešte nevidela čisto čierny autobus. Kámo, tam sa tak jazdí, že ty sa modlíš, že sa s niekým nezrazíš. Asi tak by som povedala, že funguje. A čumela som na auta. Samozrejme. Čož bolo ešte lepšie ako výhľadka. Writing in the margins of my mind all day, sipping herbal in the morning just to feel okay. Had a dream I was water just flowing through space, till I landed on the record that my grandma would play. Talk sweet like jazz in the park after rain. What the grass smell green and the air feels safe. Put the phone on mute, let the silence explain. I don't need much, just a book in the brain. Used to chase things that were run from me. Now I say Tu mám vlastný priestor, kámo, a tu pôjdem. dance with a soft oak tree. Let it ride, let it be what it be. Got a breeze in my chest and a thought run free. I don't rush, I don't race, I just float on three. Got a vibe in my soul, got a life on key. Let it ride, let it breathe, let it roll like that. Got the Asi začnem byť agresívna. in the back. I don't stress, I don't fold, I just lean on facts. If the sun don't shine, I'ma still bounce back. I've been good, I've been gone, I've been lost in the loops. Got a hoodie and some headphones, walking with troops. Ain't no answers in the feed, just noise and flex. Čakajte, ideme domov, teda na hotel. Ja som hovorila, že chcem týždeň, no tu je len tak. Like my grandma's grits. City move fast, but I drift like My máme 777. Kámo, v živote som nemala takýto veľký burgír. Ale kámo. Ochutnávka tohto. To je vlastne Kinder Tiramisu. Vyzerá to moc ako Kinder, skôr ako karamel. To je karamel. Ako nie je to zlé. Dobre to je. Ďalší chodiaci simulátor. Čo tam chýba? Ja si idem rukolu preložiť sem. Vybavené. Tam sem letel holub a ja keby nevystrčím takto rýchlo ruku, tak nám sadne na kúsky. Ľudia, dobre sme to vystihli, že sme tu prví, lebo ja by som fakt nemohla tu sedieť. It's so nice to get away, just for a moment, just for a day. We can drive past the signs, over the borders of our minds. Ja neverím, my ideme do lietadla. Konečne. Why would anyone take that away? Can we stay? Let's just stay. It's a beautiful, wonderful day. We rode our bikes down broken streets. We chased the sun, chased the sun. The day was great, we made it shine. And you were mine, you were mine. The world outside can fall apart. I don't care, as long as I can have your heart. Prežili sme. Ale stále ešte môže to lietadlo vybuchnúť. Všetci proste utekajú jak z potápajúcej sa lode. Oh damn. Concrete flowers will bloom and cover the streets. Kámo, máš tam vlastne It was beneath the concrete, coming through the cracks and through the concrete. We can dance all night, break the concrete. Flowers will bloom and cover the streets.
čakám na mamku. Prekonávam sociálne úzkosti. Som tu sama, rozprávam sa s telefónom, chodí tu typek, čo umýva podlahu, potom nejaký typek tu zváral, alebo čo robil. Zážitky, toto sú už zážitky. No, typek o chvíľu pôjde, že okolo. Akože sa kontrolujem. Kámo, čakanie na Godota. Tak sa cítim. Ja proste čakám na Godota, ktorý že nikdy nedojde. Čo je vyťah, kámo. Počujem také ty. Presne takto znel, kámo. To tam nadabujte.